Vážené kolegyne, vážení kolegovia, prajem vám príjemný dobrý deň. Moje meno je Michal Šprlák a v súčasnosti pracujem na Západočeskej univerzite v Plzni. V nasledujúcich minútach vám poviem niekoľko slov o modeloch hustoty kôry a globálneho gravitačného poľa na Mesiaci, odhadnutých z dát družicovej misie GRAIL a senzoru LOLA. Tento príspevok dokazuje, že pole pôsobnosti geodézie sa neobmedzuje len na našu domovskú planétu. Pre zachovanie svetlej budúcnosti geodézie je zásadné presadzovať naše znalosti vo mnoho širšom zmysle, ako napríklad pri štúdiu iných planetárnych telies. Začníme stručnou motiváciou. V minulosti ste mohli počuť o družicovej misii GRAIL, čo je skratka pre Gravity Recovery and Interior Laboratory, ktorá mapovala gravitačné pole Mesiaca v roku 2012. Dvojica družíc obiehala za sebou vo výške niekoľkých desiatok kilometrov nad mesačným povrchom. Z presných meraní polohy družíc a ich vzájomnej vzdialenosti boli odvodené globálne modely gravitačného poľa do stupňa a rádu 1500. To odpovedá priestorovému rozlíšeniu lepšiemu ako 4 km. Verte alebo nie, gravitačné pole Mesiaca je v súčasnosti najdetailnejšie spomedzi všetkých planetárnych telies. V rokoch 2017 až 2019 som bol výskumníkom na univerzite v austrálskom meste Newcastle. Pracoval som na projekte, ktorý bol financovaný Austrálskou výskumnou radou ARC a zaoberal som sa využitím dát družicovej misie GRAIL. Našou úlohou v záverečnej etape projektu bolo riešenie dvoch geodetických, prípadne geofyzikálnych úloh, a to odhad hustoty mesačnej kôry a výpočet globálnych gravitačných polí generovaných touto mesačnou kôrou. Naša priorita bola využiť vlastné originálne postupy, nezávislé od postupov iných skupín, napríklad od vedeckého tímu družicovej misie GRAIL. Poďme sa teraz podrobnejšie pozrieť na niektoré teoretické aspekty a dôležité výsledky. Zamerajme sa najprv na odhad hustoty mesačnej kôry. Matematický model je tzv. Newtonov integrál v rámčeku. Po rozdelení integrálu na konečné elementy môžeme tento vzťah napísať v známom tvare L rovná sa A krát X. Na ľavej strane sa nachádza modrý vektor meraní. Jeho prvkami sú sférické harmonické koeficienty CNM, odvodené z meraní misie GRAIL. Parametre čiernej farby tvoria prvky matice plánu. V hraniciach integrálu je schovaná topografia Mesiaca, ktorú podrobne mapoval senzor LOLA. Pod integrálom sa nachádzajú sférické harmonické funkcie YNM, ktorých hodnoty počítame numericky. Neznámou je červená hustota ρ. Tento matematický model je globálny, sférický a lineárny. Na rozdiel od predošlých odhadov iných skupín sme parametrizovali horizontálne zmeny hustoty rozvojom do radu plošných sférických harmonických funkcií. To zásadne ovplyvnilo numerickú stabilitu riešenia. Vykonali sme množstvo numerických experimentov na odhad konštantnej, horizontálne a priestorovo premenlivej hustoty mesačnej kôry. Viacej sa budem sústrediť na prípad horizontálnych zmien. Jedná sa o preurčený problém, kedy máme väčší počet meraní ako neznámych. Počet prvkov vektora meraní je 338 000 a neznámych je 16 500. Odhad neznámych môžeme nájsť metódou najmenších štvorcov v rámčeku. Číslo podmienenosti normálnej matice ATA je 10 na 5, čo je 10 rádov pod hranicou straty numerickej presnosti v 64-bitovej reprezentácii čísel v pamäti počítača. Konštelácia problému vyzerá optimisticky. Výsledné riešenie hustoty mesačnej kôry je znázornené na obrázku.
Ľavá pologuľa je privrátená strana Mesiaca a pravá pologuľa je strana odvrátená. Na obidvoch hemisférach prevláda vysokofrekvenčný šum, a teda odhad hustoty pomocou metódy najmenších štvorcov nie je užitočný. Existuje ale spôsob, ako sa vysokofrekvenčného šumu zbaviť. Receptom je pripočítanie matice K k pôvodnej normálnej matici ATA. Zvolili sme diagonálnu maticu K, ktorej prvky boli určené empiricky a klesali s prevrátenou hodnotou harmonického stupňa neznámych koeficientov hustoty. Táto voľba matice K zároveň obmedzuje rozsah hustoty v priestorovej oblasti. Takzvaný regularizovaný odhad hustoty mesačnej kôry je znázornený na obrázku. Vysokofrekvenčný šum sme úspešne potlačili. Hustota nadobúda hodnoty od 2200 kg na meter kubický na privrátenej strane v oblasti nazývanej Procellarum Craterinae až po 2800 kg na meter kubický na odvrátenej strane Mesiaca v oblasti South Pole Aitken Basin. Porovnanie s inými existujúcimi riešeniami dokázalo, že náš odhad je realistický. Zdôrazňujem, že sa jedná o najaktuálnejší a zároveň najdetálnejší model hustoty mesačnej kôry. Prejdime ku druhej úlohe, to je výpočtu globálnych modelov gravitačného poľa. Matematickým modelom je opäť Newtonov integrál v rámečku. Teraz považujeme modrú hustotu ρ za známu. Integrál rozdelíme na konečné elementy podľa pravidelnej mriežky topografie zo senzoru LOLA. V stredoch týchto elementov spočítame hodnoty harmonických funkcií YNM. Sumáciou cez všetky elementy dostaneme červené harmonické koeficienty CNM. Súbor týchto koeficientov sa volá globálny model gravitačného poľa. Ku každej hustote mesačnej kôry, to jest konštantnej, horizontálne a priestorovo premenlivej, sme spočítali sadu sférických harmonických koeficientov do stupňa a rádu 2519. To odpovedá priestorovému rozlíšeniu 2,2 km. V ďalšom sme vykonali analýzy na vzájomné porovnanie týchto gravitačných polí. Ako prvú ukážem admitanciu v spektrálnej oblasti. Je to miera podobnosti medzi globálnym modelom GL 1500E, určeným zmeraním misie Grail, voči našim modelom z priameho modelovania ako funkcia harmonického stupňa. Pre stupne menšie ako 100 je admitancia menšia z dôvodu geofyzikálnych javov v mesačnom plášti a jadre. Hodnota admitancie výrazne klesá pre stupne väčšie ako 700, kde začína prevládať šum Grail meraní. Medzi stupňami 100 až 700 sú hodnoty admitancie blízke jednej, ako teoreticky očakávame. Vidíme drobné rozdiely medzi gravitačnými modelmi určenými z troch zložení mesačnej kôry. Celkovo je červená krivka najbližšie jednotke, a teda model gravitačného poľa určený z priestorovo premenlivej hustoty sa najviac primyká realite v globálnom zmysle. V ďalšom sa pozrime do oblasti priestorovej. Na hornom obrázku vidíme mapu Buggerových radiálnych zložiek gravitačného zrýchlenia. Je to rozdiel medzi modelom GL 1500E a našim priamym modelom generovaným konštantnou hustotou. Hodnoty tejto veličiny dosahujú plus minus 10 mg na obidvoch stranách Mesiaca. Prstencové tvary sú charakteristické pre striktne obmedzené spektrum medzi harmonickými stupňami 150 až 600. Dolný obrázok znázorňuje rozdiel radiálnych zložiek gravitačného zrýchlenia medzi našim modelom z priestorovo premenlivej hustoty a modelom z hustoty konštantnej. V oblasti Mare Crisium na privrátenej strane a v rovníkovej oblasti na odvrátenej strane rozdiely dosahujú niekoľko miligalov. V týchto lokalitách sme vykonali ďalšie lokálne analýzy a preukázali sme,
že model gravitačného poľa z priestorovo premenlivej hustoty je tu efektívnejší a teda viacej odpovedá realite. V poslednom numerickom experimente sme porovnali jeden z našich modelov gravitačného poľa s nezávislými modelmi. Nezávislé modely boli určené Hirtom a Kuhnom v roku 2017 a Buchom a kolektívom v roku 2019. Pri tejto analýze sme použili originálne merania misie Grail pozdĺž dráhy. Výsledky sú znázornené v podobe spektrálnej hustoty ako funkcie frekvencie. Čierna krivka znázorňuje spektrálnu hustotu meraného signálu. Oranžová krivka, to je model určený Buchom a kolektívom, neodpovedá meranému signálu a nereprezentuje reálne merania v znázornenom spektre. Zelená krivka, to je model od Hirta a Kuhna, je bližší meraniam, ale dochádza k poklesu signálu pri vyšších frekvenciách. Jednoznačne najbližšie k meranému signálu je krivka červená a to je náš priamy model gravitačného poľa. Zároveň sme sa dostali k záveru. V tomto príspevku sme využili Newtonov integrál na riešenie dvoch geodetických, respektíve geofyzikálnych problémov. V prvej časti sme formulovali globálny, sférický a lineárny matematický model na odhad hustoty. Tento sme použili na určenie konštantnej, horizontálne a priestorovo premenlivej hustoty mesačnej kôre. V druhej časti sme vypočítali globálne modely gravitačného poľa generované 3 mesačnými kôrami. Vykonali sme niekoľko analýz na overenie, ako odpovedajú reálnym meraniam gravitačného poľa. Veríme, že v blízkej budúcnosti nájdu uplatnenie vo vedeckej komunite pri riešení geodetických, geofyzikálnych a planetárnych problémov, prípadne pri navigácii mesačných modulov. Všetky detaily sa nedali obsiahnuť vo vyčlenenom časovom intervale. Prítomným, ktorí majú záujem dozvedieť sa viac, odporúčam nazrieť do nášho článku. Tento bol publikovaný v časopise Planetary and Space Science. Všetky výstupy tejto práce sú dostupné aj na sociálnej sieti ResearchGate. To je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa chcete dozvedieť viacej o mojej práci, môžete nazrieť napríklad na moju webovú stránku na Google Sites, alebo si môžete pozrieť moje profily na profesných sociálnych sieťach ResearchGate a LinkedIn. Tieto odkazy nájdete aj v popise videa.